Dobrý deň, ukážem vám zo pár vecí, ako robiť s fantómovými hlavami, ktoré sú teraz na kreslách pripevnené. Fantómové hlavy sú uchytené takýmto zverákom, ktorý ste mali predtým aj v učebni, o takýto kovový profil. S týmto kovovým profilom sa v zásade nič nerobí, ten zostáva na mieste. Ten kovový zverák sa upína touto skrutkou, tá tiež pokiaľ není potreba, tak nemusíte s ňou nič robiť, ten zostáva na mieste. Keď si chcete upraviť sklon fantómovej hlavy, tak si uvoľníte túto ďalšiu skrutku, ktorá je tu na boku, a môžete vtedy hýbať s hlavou v rámci tohoto rozsahu pohybu. Dá sa dať vyššie, nižšie, do strany. A keď ste spokojní s tou polohou, tak zase túto skrutku si vytiahnete. A potom tu máme ďalší klb, ktorý keď sa uvoľní touto skrutkou, tak si viete dať hlavu vyššie, viete si ju dať hlbšie, podľa toho, kto potrebuje v akej pozícii robiť. Následne sa to zafixuje. Prípadne takisto, keď si chcete pacientovú hlavu otočiť na bok, tak toto sa uvoľní. Viete to, keď to ešte viac uvoľníte, viete to takto otočiť aj do boku, do jednej strany, do druhej strany. A keď ste spokojní s tou polohou, tak si to zafixujete. Ďalší klb, ktorý tu máme, je tento, ktorý sa uvoľňuje takýmito dvoma skrutkami a ten vám umožňuje pacientovú hlavu zakláňať, respektíve predkláňať. Keď sa potrebujete dostať dozadu, tak je tu aj takéto napojenie na odsávačku, takže jednoducho sa dá tá hlava takto otočiť. A zase, keď si ju dáte do pozície, v ktorej chcete robiť, tak si to pripevníte a v tej pozícii drží. Tieto ostatné klby poznáte, tieto dva nám slúžia na to, aby sme zafixovali sánku v určitej polohe. To znamená, keď si ich utiahnete, tak sánka zostáva na mieste a neviete si ju ani viac otvoriť, ani viac zatvoriť. Čiže napríklad dá sa simulovať, že pacient nevie otvoriť až tak veľmi dobre ústa, trošku ho privrieme, utiahneme jednu stranu, druhú stranu a vtedy nám sánka zostáva na jednom mieste. Keď si budete dávať do fantómovej hlavy čeluste, tak treba dávať pozor, aby tieto cuflíčky, ktoré tu sú vzadu taký predĺžený a vpredu takýto kruhový, aby boli oblečené na ten silikón. Niekedy sa oni z toho silikónu vyvlečú, tak treba to zatlačiť naspäť, potom priložiť čelusť a touto skrutkou trošku si ju treba povytiahnuť, keď sa tam dáva tá čelusť, a tou skrutkou točiť, vlastne tou skrutkou točíte tu na zozadu. To poznáte už predtým, keď to bolo v učebni, a tá skrutka nám zafixuje hornú čelusť. No a analogicky takisto dolná čelusť. Tiež to máme také cuflíky, treba, aby boli oblečené na ten silikón, a takisto tá skrutka ich tú dolnú čelusť vie zafixovať. Keby hoci čo vám nešlo, alebo chceli by ste sa spýtať, kľudne nám napíšte na info@biovoxel.tech. Ďakujeme.